Je správny prejav Hi-Fi vo výškach, stredoch alebo basoch? Tak toto je KEF LS50 Meta a audiovektor QR1 a dnes si o nich povieme viac. Moje meno je Martin Fecík a sledujete kanál HiFi.cz. KEF LS50 Meta sú z tejto dvojice najznámejšie reproduktory, určite ste o nich videli kopu článkov, videí a tak ďalej. A v podstate na prvý pohľad alebo aj dotyk už zaujmú, pretože vyzerajú naozaj parádne a ich povrch je vlastne taký hrubý matný lak, je to nanášané, ako keby je to tak trochu taký ten prášok, ktorý sa niekedy nanáša. Takže to nie je úplne extra hladká alebo len matná plocha, je tam cítiť trochu takého hrubšieho zrna. Predný panel, ako som zistil, pretože som tieto reproduktory nechtiac poškodil, tak ten predný panel je z kovu, pravdepodobne je to nejaká zliatina hliníku a v podstate je vidno, ako dávali do tohto reproduktoru naozaj kvalitné materiály aj na to šasy samotné. Keď potom vyberiete tento stredobasový menič, tak naozaj keď sa pozriete dovnútra, tak samozrejme tam vidíte, jak je to prepracované, aj konštrukčne, jak je ten kabinet vlastne spevnený. No a čím sú tieto reproduktory známe, tak to je pravdepodobne ich prejav vo výškach. A to práve preto, že tento koncentrický menič, ako tu vidíme, tak ten stredobas samozrejme nejak hrá, ale hlavne ten výškový menič, ktorý je tam schovaný trochu, tak ten práve má za sebou niečo, čo KEF volá meta materiál a kvôli tomu sa aj tieto reproduktory volajú LS50 Meta. Tento metamateriál má slúžiť na to, aby eliminoval niektoré nechcené zvuky z tohto výškového meniča. No a z mojej praxe môžem povedať, že naozaj ten rozdiel je tam počuť a je to počuť hlavne v tom, ako tieto reproduktory hrajú oproti rade Q od KEFu. Keď sa s vami ako zákazníkmi bavím tu v štúdiu, tedy dostávam veľa poznámok od vás a sú veľmi cenné, pretože mi pomôžu odhaliť alebo sústrediť sa na niečo, čo som dajme tomu sám nemusel počuť. Dostávam poznámky, že vám hrá trochu plasticky a to si myslím, že je to najlepšie, čo sa podarilo u tohto metamateriálu od KEFu, že tento plastický prejav sa eliminuje do veľkej miery u LS50 Meta. Tieto reproduktory už hrajú veľmi čisto. Čo sa týka svojho prejavu celkovo, tak ukážeme si to v meraní. Tieto reproduktory majú menší basový prejav, čo samozrejme súvisí s menším stredobasovým meničom oproti QR1. No a potom celkovo tým ladením, kde väčšinou KEF tak trochu utlmi výšky na konci a ten basový prejav rovnako nebýva tiež nejaký ako prehnaný. Takže v tomto sa KEF drží naozaj toho svojho receptu, ako znejú KEF reproduktory. A je to v podstate celkom podarené. Tieto reproduktory sú z toho dôvodu vhodnejšie si myslím skôr pre trochu menšiu miestnosť ako QR1 od audiovektoru. Audiovektor prichádza tak trochu s inou koncepciou než má KEF. Je to klasické dvojpásmové prevedenie, ale s predným bazreflexom, kde je vidno túto peknú štrbinu. Má to dopad hlavne na ten prejav basu vo vašom interiéri, čo si ukážeme v meraní. Tento reproduktor a jeho vzhľad je úplne rozdielny od LS50 Meta. A to z toho dôvodu, že sa drží skôr klasickej koncepcie, kedy máte v tomto prípade orechovú dílu, môžete ho mať v čiernom laku alebo v bielom matnom laku. No a to je asi ten najväčší rozdiel, ktorý tam vidíte, inak jednotlivé prvky, ako je táto obruba, je kovová, robí to hodnotný dojem, rovnako dobre vyzerá aj páskový výškový menič, ktorý je trochu výraznejší svojím prejavom a má krásnu zlatú mriežku na sebe, ktorá zároveň slúži ako filter proti sykavkám. Zvukový prejav u QR1 je, ako by sa pravdepodobne dalo čakať, iný. Ak poznáte výškové meniče, ktoré sú páskové, takže AMT, asi viete, že tieto meniče hrajú trošku inak. A je to typické, že máme zákazníkov, ktorým sa tento prejav páči, ktorým sa nepáči. Čo je na ňom zaujímavé je, že pri bežnom výškači vzniká dosť veľa sykaviek, aspoň páskovom, tak práve toto sa snažili eliminovať v audiovektore práve tou mriežkou, ktorá je na hornej strane a naozaj pôsobí veľmi pekne. Tá zlatá farba sa mi naozaj páči, hlavne v tom prevedení, ktoré tu máme. Okrem toho má tento reproduktor väčší prejav v basoch. U LS50 má predsa len tá membrana aj trochu menší priemer a zároveň tá stredná časť, kde máme integrovaný výškový menič u KEFu, sa nehýbe.
Takže z toho dôvodu tento má vlastne väčší tlak a dokáže produkovať lepšie basy. Veľké rozdiely môžeme vidieť pri basovom prejave. Napriek tomu, že boli reproduktory na rovnakom mieste, tak to, čo vidíme, je práve dopad bass reflexu, ktorý majú QR1 na prednej strane a LS50 meta na zadnej. Basový prejav je intenzívnejší u QR1 už od hranice 50 Hz. Po touto hranicou sa v podstate nič nedeje. Následne je prejav viac menej podobný v rozmedzi 200 až 500 Hz. Potom už pridáva QR1 na intenzite oproti LS50 meta. Tu samozrejme záleží, čo preferujete, ale mne sa v tomto prípade viac páči prejav QR1. Zvýšená hlasitosť pokračuje vlastne až do 20 000 Hz a najväčšie odchýlky sú v pásme 8 až 12 kHz. Prejav QR1 by som zhodnotil lepší pre jazz, country, rock a metal. Gitara znie veľmi pekne, otvorene a čisto. Napríklad ako u Stand By Your Man od Tammy Wynette alebo u Flame in My Heart od Georgia Jonesa. Piano v skladbe All Within od Julie Gjertsen znelo trochu vernejšie u LS50 meta. Ale vlastne záleží, čo si predstavíte. U QR1 to znelo trochu ako keby bolo to piano otvorené a u LS50 zase ako keby bolo zavreté. U ďalšej piesne, Kytila od Sophien Pamart, som sa nevedel rozhodnúť, čo je lepšie, ale vďaka trochu intenzívnejšiemu basu mala skladba pevnejší základ u QR1. Pri spracovaní Swan Lake od Esther Abramy boli pekne počuť prehmaty na husliach u QR1. Teda celkovo by som zhodnotil reproduktory tak, že QR1 vyťahnú viac detailov vo výškach a tak sú náchylnejšie na kvalitu nahrávky. LS50 meta toho odpustia viac než QR1. Rozdiely v podaní si môžeme vypočuť na konci videa, ale výstup je závisí hlavne na kvalite vašich sluchatiek. Oba tieto reproduktory sú veľmi detailné. Až na to, že u QR1 je vlastne intenzita výšok vyššia, tu sú zase potichšie, no a to isté platí o basoch. U QR1 sú výraznejšie, u LS50 nie sú výraznejšie. Takže toto aj tak trochu odvodzuje, aké reproduktory by ste si mali vybrať. Smerovosť by som mu oboch zhodnotil veľmi podobnú a vzhľadom na to si myslím, že QR1 sú lepšie aj do trochu väčšej miestnosti než LS50 meta. A dizajnovo záleží úplne na vás, čo sa vám viacej hodí. Myslím, že univerzálnejšie bude čierne prevedenie, asi u oboch, to sa predáva v podstate veľmi často. No a potom ešte biele je veľmi obľúbené do modernejších interiérov. Modrú si pravdepodobne asi nikto nevyberie. U orechovej dihy možno budete mať zase problém, ak máte už iný drevený nábytok, tak vám to nemusí sedieť. Zvukovo ja osobne by som si vybral QR1, pretože mi je to príjemnejší prejav. A rozhodne platí, že videá vám dajú tak trochu akože nástrel toho, čo je reálny prejav toho reproduktoru, ale aj tak platí, že by ste si tieto reproduktory, ak máte o ne zájem, mali prísť vypočuť, pretože sa to oplatí a aspoň sami zistíte, aké sú reálne rozdiely medzi nimi. Rozhodne všetky hrajú pekne a záleží, čo preferujete. Majte sa pekne a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z iFion.cz. Čau. I can get out of my head, this don't never end.
Hey son, don't need your warm anymore. My curtains will always be drawn, be drawn.